Ja vás tu teda vítam a potrebovala by som pomoc s mojou predzáhradkou, prípadne záhradou, ak stíhate. Chcela by som, aby ste mi tu niečo spravili, aby mi to tu pripomínalo Oravu. Čiže skúsime taký nejaký horský terén a použiť veľa iličnanov. Spravíme takú vyvýšeninu a takto vlastne pani domácej pripomenieme rodný kraj, rodnú viesku. Nová záhrada v nedeľu o 16:00 na Jojke.